Ahoj. Ťažko prístupný terén našej východnej hranice strážia neviditeľní prieskumáci. Vedia sa skvele maskovať a to, že ich nevidíš ty, neznamená, že oni nevidia teba. Úlohou prieskumných jednotiek 65. prieskumného práporu je v spolupráci s policajným zborom monitorovať stanovené úseky štátnej hranice. Prispievame tak k zamedzeniu nelegálneho prechodu hraníc. Nasadené prieskumné jednotky sú v teréne spôsobile vykonávať činnosť nepretržite, a to aj niekoľko dní úplne samostatne a bez ďalšej logistickej podpory. Pri ochrane štátnej hraníc využívajú jednotky technické prostriedky prieskumu. Patria medzi ne seizmické senzory. Tie sú schopné detekovať vozidlo, ale aj kráčajúcu osobu. To všetko na značnú vzdialenosť a v akýmkoľvek teréne. Používame tiež prehľadový radiolokátor, ten je schopný zachytiť pohybujúci sa pozemný i vzdušný cieľ. Poskytuje nám informácie o jeho rýchlosti, smere na vzdialenosť niekoľkých kilometrov. Pozíciu nám zobrazuje priamo na mape. So sebou máme aj multifunkčné pozorovacie prístroje. S ich nočnými vetvami a kamerami zisťujeme, či v priestore sa nenachádza osoba alebo vozidla. Tieto zariadenia spolu s prístrojmi nočného videnia značne zvyšujú našu mieru efektivity. Dorovnávajú nám podmienky pre náš výkon v noci, plnení úloh cez deň. To, že neviete o príslušníkoch prieskumného práporu, to neznamená, že oni nevedia o vás. Ak si nám ešte stále neposlal nápad, čo by si rád videl v Azimute, sprav to hneď a pošli ho na adresu azimutredakcia@gmail.com. Maj sa pekne, vidíme sa na budúce.